Ahojte, vítam vás na kanáli MR Hokej. Dnes bude reč o mladej nádeji pre slovenský hokej o Lukovi Radivojevičovi. Luka sa narodil 3. januára 2007 v americkom štáte Minnesota v Spojených štátoch amerických. Luka je slovenský profesionálny hokejový obranca, ktorý je synom bývalého slovenského útočníka Branka Radivojeviča. Hovoriť o tom, kto priviedol Luku k hokeju, je zrejme zbytočné. Hokejka bola vôbec prvá hračka, ktorú si vzal do ruky. Bolo to v čase, keď sa ešte len učil chodiť. Od malička trávil čas so mnou v šatni. Hokej ho lákal, bol u neho vždy na prvom mieste, hovorí bývalý hokejista o začiatkoch svojho staršieho syna. Na Korčule sa prvýkrát postavil na ruskom ľade. Začínal v prípravke Spartaka Moskva, v klube, v ktorom pôsobil jeho otec. Do hokeja ho nikto nenútil. Rodičia iba sledovali, ako mladý Luka s radosťou navštevuje každý tréning a ako rýchlo sa zlepšuje. Mladý obranca žil do 18 rokov iba 3 roky na Slovensku. S rodičmi bol neustále na cestách. Keď v roku 2020 prepukla na Slovensku pandémia koronavírusu a športoviska sa zatvorili, rodičia sa rozhodli urobiť zásadný krok a Luku poslali do Švédska. Mal iba 13 rokov, no rodičia vedeli, že mu pôsobenie v zahraničí môže iba pomôcť. Na začiatku to bolo veľmi ťažké, ale tým, že sme ako rodina často cestovali, bolo to pre nás prirodzené, priznáva otec Branko. Syna odvtedy vídal iba niekoľkokrát ročne, keď za ním prišiel osobne do Švédska. Za mojich čias ma rodičia nevideli hrať hokej 3 roky, nemohli si pozerať zápasy. Dnes si cez internet pozriem každý synov zápas, konštatuje. Do Štokholmu s Lukom cestovala iba teta, otcova sestra, ktorá mohla odtiaľ pracovať a stala sa pravou rukou mladého hokejistu. Pôsobil vo výberoch do 16, 18, ale aj do 20 rokov. S dorasteneckým tímom vybojoval titul majstra krajiny a o rok si úspech zopakoval. V sezóne 2023-2024 debutoval vo veku 16 rokov v najvyššej švédskej súťaži. Po Martinovi Fehervárim bol druhý najmladší Slovák so štartom v švédskej hokejovej lige. Za prvý tím nakoniec odohral 6 zápasov v základnej časti a 3 v play-off. Rodina očakávala, že keď sa pandémia skončí, Luka príde späť na Slovensko. Už sa tak nestalo. Po ročnom pôsobení v klube AIKA Štokholm sa útly obranca presunul do Örebro. Luka sa po dohode s Örebrom v októbri minulého roka pripojil k týmu Muscona Lumberjacks v americkej United States Hockey League. Prechod do rýchlej juniorskej súťaže nebol jednoduchý. Chvíľu trvalo, kým si zvykol na novú ligu a užšie klzisko. Do konca kalendárneho roka sa usadil v zostave a začal aj pravidelne bodovať. Dobrá forma mu vyniesla aj pozvánku do reprezentácie. Luka bol súčasťou slovenského výberu do 20 rokov na juniorskom šampionáte, kde tím trénera Ivana Feneša obsadil 6. miesto. Vo štvrťfinále podľahol rovesníkom z Fínska 3-5. Pre Radivojeviča bol tento zápas mimoriadne smolný. Nedohral ho pre nepríjemný zákrok Emila Pieniniemiho. Následné vyšetrenia ukázali, že si poškodil bočný väz v kolene. Rozhodol sa, že rehabilitáciu absolvuje doma v Trenčíne. Zranenia sú súčasťou hokeja. Nie je nič príjemné, keď na 2 mesiace vypadnete. Navyše od decembra hral svoj najlepší hokej, hovorí otec. Synovi sa pri návrate na ľad snažil pomáhať. Luka bol mimo hru 2 mesiace, po februári už pokračoval v zámorskej sezóne. Rýchle zotavenie zo zranenia potešilo aj reprezentačného trénera výberu do 18 rokov Martina Dendisa. Koncom apríla 2025 Luka viedol ako kapitán slovenskú 18 na majstrovstvách sveta v hokeji tejto vekovej kategórie. Na turnaji patril medzi najlepších a najproduktívnejších hráčov tímu, ktorý nakoniec obsadil 4. miesto. V zápase o bronz prehrali Slováci 3-4 po predĺžení s domácimi hokejistami. Najviac som prežíval súboj o 3. miesto a predĺženie. Bolo to dosť stresujúce. V zápase som sa cítil tak, ako keby som ho sám hral, praví otec Branko. Po smolnom konci na svetovom šampionáte dostal Luka príležitosť zabojovať o titul na klubovej úrovni.
Celkovo odohral v základnej časti súťaže 38 zápasov, v ktorých si pripísal 22 kanadských bodov za 3 góly a 19 asistencií. V play-off pridal ďalšie 4 stretnutia. Jeho tím Muskegon sa stal šampiónom United States Hockey League a získal Clark Cup. Radivojevič oslavoval 3. mládežnícky titul za 3 roky. Dostal sa aj do All-Star výberu nováčikov súťaže. Ešte koncom januára klub oznámil, že Luka sa dohodol na spolupráci s prestížnou univerzitou Boston College. Nastúpi na ne v budúcej sezóne 2025-2026 a bude pôsobiť v National Collegiate Athletic Association. Luka Radivojevič je dlhodobo považovaný za veľký talent slovenského hokeja. V predraftových rebríčkoch sa dlho pohyboval na popredných priečkach, viacerí experti mu predpovedali prvé kolo. No a potom prišiel draft. Slovensko má 3 draftovaných hráčov do NHL v roku 2025. Brankár Michal Prádel, Detroit, útočník Michal Svrček, Detroit a útočník Jan Chovan, Los Angeles. Doslova šokujúce je, že draftovým sitom neprešli obranca Luka Radivojevič a útočník Tomáš Povežal. Pritom pred začiatkom sezóny boli práve oni dvaja považovaní za najväčšie slovenské nádeje v tohtoročnom drafte. Spomínali sa aj prvé 2 kolá a ako to dopadlo. Pritom obaja majú skvelý skill set. Luka Radivojevič sa v poradí 10 najlepších nedraftovaných hráčov umiestnil na 4. mieste. Prognóza Daily Face-Off odhadovala, že draftom prejde v 3. kole zo 75. miesta. Pred začiatkom sezóny sa niektorí pýtali, či Radivojevič pôjde do 1. kola. Surový talent je absolútne viditeľný. Niektorí skauti ho považujú za perspektívneho hráča 2. kola. Radivojevič strávil mnoho rokov v konkurencii starších hráčov, najmä na medzinárodnej úrovni. So svojím klubom dosahoval dobré čísla a na juniorských majstrovstvách sveta bol kľúčovou súčasťou slovenskej modrej čiary. Nemožno si nevšimnúť, ako šikovne narába s pukom, píše Steven Ellis na adresu šikovného slovenského obrancu. Luka Radivojevič sa v poradí 10 najlepších nedraftovaných hráčov umiestnil na 4. mieste. Prognóza Daily Face-Off odhadovala, že draftom prejde v 3. kole zo 75. miesta. Luka Radivojevič rozhodne nemusí zúfať, že nebol draftovaný. Stále má svoju budúcnosť vo svojich rukách. Po úspešnej sezóne v americkej juniorskej súťaži, ktorej získal titul, mierí do univerzitnej súťaže, kde bude hrať za Boston College. Lukovi držím palce. Teraz pre neho neostáva iná cesta, ako na sebe makať. A ako vnímate Luku vy? Bude z neho perspektívny hráč v NHL? A aký bude mať prínos pre slovenskú reprezentáciu? Rád si vaše názory prečítam v komentároch. Ďakujem za zhliadnutie. Čaute.